Najmä počas teplejších mesiacov nás často obťažuje dobiedzavý hmyz, hlavne komáre. Vieme sa proti ním chrániť rôznymi sprejmi alebo odpudzovačmi do elektrickej zásuvky, no často obsahujú chemické látky a to nie je celkom vhodné pre alergikov či malé deti. Riešením by ale mohol byť zaujímavý lapač komárov, ktorý funguje na jednoduchom, ekologickom a samozrejme bezpečnom princípe. Dynamický lapač komárov Roventa Mosquito Protect je navrhnutý tak, aby nepoužíval žiadne chemikálie. Vďaka tomu je bezpečný pre ľudí aj pre zvieratá, nevydáva žiaden zápach a zároveň je šetrný i k životnému prostrediu. Zariadenie využíva patentovanú technológiu LED svetla, ktoré vytvára ultrafialové žiarenie s optimálne nastavenou vlnovou dĺžkou. V hornej časti tohto lapača je umiestnené UV svetlo, ktoré láka hmyz, zároveň vyžaruje teplotu a zohrieva okolný vzduch na 38 stupňov Celzia, čo vlastne oveľa rýchlejšie pritiahne okolitý hmyz. Hmyz, ktorý prilieta k UV svetlu, je okamžite priťahovaný pomocou účinného vákuového systému s ventilátorom priamo do spotrebiča a zachytáva sa v mrežovanej nádobe, v ktorej sa uväzní. Komáre po niekoľkých hodinách hynú na dehydratáciu. Praktické zariadenie sa pritom ľahko čistí a je takmer okamžite pripravené na ďalšie použitie. Stačí ho len rozšrobovať, úplne jednoducho sa vysypať, prepláchnuť vodou, vyutierať, veľmi jednoducho sa znovu zmontuje. Takže absolútne bezproblémové používanie a vysoká účinnosť. Keďže sa z roka na rok predlžuje počet teplých dní a postupne narastajú teploty, už aj u nás sa môžeme stretnúť s rôznymi cudzokrajnými druhmi komárov. Lapač Mosquito Protect však účinkuje proti všetkým druhom komárov a teda priťahuje napríklad aj komáre tigrované či komáre piskľavé. Keďže sa nepoužívajú žiadne chemikálie, používateľ nemusí zháňať náhradné náplne. Okrem takejto úspory nákladov má lapač od Roventy aj ďalšiu prednosť. Výhodou je hlučnosť iba 28,3 decibela, takže nie je vôbec problém používať ho aj v spálni, pretože nás zo spánku určite nebude budiť. Hoci chce byť väčšina moderných zariadení mobilná a preto ako zdroj energie využíva napájanie z batérie, lapač komárov radšej stavil na istotu prísunu elektrickej energie prostredníctvom adaptéra s káblom. Čiže sa nemôže stať, že zabudneme vymeniť napríklad baterky a spotrebič prestane uprostred noci fungovať a ráno sa zobudíme celý doštípaný. Lapač je vyrobený z odolných plastových materiálov a svojím dizajnom pripomína akoby lampáš. Dá sa položiť na rovnú plochu alebo zavesiť prostredníctvom oka, vďaka čomu rovnako dobre poslúži v interiéri ako aj v exteriéri. Tento lapač komárov si vieme buď zavesiť pomocou takéhoto závesného oka, prípadne si ho vieme aj položiť, že nie je vôbec žiadny problém s jeho umiestnením v interiéri a môžeme si ho naozaj dať tam, kde ho akurát potrebujeme, napríklad pri posedení na záhrade, v spálni, v obývačke. Vie byť umiestnený aj priamo vonku na nejakej závesnej šnúre. Jemný daždík znesie, pretože je chránený striežkou. V prípade dažďa s vetrom alebo nejakej silnejšej prietrže mračieno treba určite umiestniť pod strechu, aby bol chránený pred vodou. Vďaka technológii LED svetla s UV žiarením dokáže lapač komárov Roventa Mosquito Protect účinne odchytávať otravné komáre. A to bez použitia akýchkoľvek škodlivých chemikálií a nepríjemného zápachu. Tento tichý likvidátor môže potešiť alergikov, rodičov s malými deťmi či majiteľov domácich zvierat. Vlastne každého, komu záleží na jeho zdraví a hlavne na pokojnom spánku.